je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov. Na poved mám dokopy 6. Trika toľko bodov za správnu odpoveď. Robím to prvýkrát v aktuálnom týždni, ale že by jeden bod, 5 bodov do bronzovej, to sa mi nejako nezdá, uvidíme. Ktorá disciplína nepatrí do moderného baseboja? Beh, jazda na koni, lukostrelba. Že by lukostrelba, moderný baseball, nie je lukostrelba. Miniatúrny strom alebo ker je bonsai. Hlavné mesto Švédska je Štokholm. No, teraz som zvedavý, ako sa to zmenilo. Už je to úplne iné. 222 bodov do strieborné. To už je reálnejšie. Supernová vybuchujúca hviezda. Súčet vnútorný uhlov trojuholníka 180. Ťava, ideme na chvost. Ečko nám vypadá. Ideme na nohy. Na prednú. Ačko vypadá. Pozrieme obide naraz. Zostáva. Dčko vypadá. Zostáva. BCF. BCF. Tu také ucho. Zostáva BF. Čím sa líšia tieto? Chyba tu jedna noha, takže F. Koľko zápaliek musím odobrať, aby zostali len 4 rovnaké trojuholníky. Neskôr odobrať, ale nejako premiesniť by som povedal. Čo urobiť z toho nejakú stvorku. Jeden, dva, tri. Tieto dve zobrať a dať takto a budú 1, 2, 3, 4. Dve. Ak sa mi to moc nezdá, budem na čo napovedal, naozaj dve. Dobre, dve. Takže bude to trojuholník. Tie trojuholníky vždycky menia to, ako vyzerajú. Takže buď tento, alebo tento, tento C-čko. Dobre. Hlavné mesto štátu Kenia, Nairobi. 12 znakov. 2, 3, 4 a 5. 5 je v tomto, 4 dookola. 5 v 5. Už som na bronzovej úrovni. A že to tam bola ľahko dosiahnuť. Ide o tú striebornú. Treba 2000 miesto. Miesto číslo 2000. 2, takže 6. V Brazílii sa hovorí portugalsky. Karlova univerzita 1348. 8000 miesto. Treba 2000. No to je poriadny skok. Do 2000 sa dostať. Merkur, Venus, Zem, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluto. Že by Pluto. Ktoré je to slovne gramatickým vzorom? Skriňa, myslím, je gramatický vzor. Holubí dom naspieval Schellinger. Daktyloskopia, otlačkami prstov sa zaoberá. Koľko mačiek? Prvá, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta, siedma,
osma. Deviata. Tu je niečo čierne. Deviata, desiata, jedenásta, dvanásta, trinásta, štrnásta. Že by nie 15. Tam hlasovanie. Naozaj 14. Som si dvakrát zbytočne minul dobrú nápovedu. Tri, šesť, osem a osem je 16. 4 na druhé je 16. Druhá mostina, že by 3, 5, 7, 9, 3 na druhú je 9. Dvojnásobok, takže polovička, to je 100. 1, čiže 5. Bíla nemoc čapek. O 10, o 20, o 30, o 40, o 50. 4, štvorec 4. 4 strany má. Krížový motor, to je X-ko. 6000, ale ešte nad 6000. Chorobný strach z výšok. Akropola, akrofóbia. Dostojevský napísal román Idiot. Už nemám ten trojnásobok, škoda. Prvý sviatok vánočný Boží hod. Postřižiny Ižimenzu. Takže čo? Dáva sa to dokopy a čo rovnaké to vypadne. Takže štvorec tam nebude. Bude tam toto vypadne, táto čiarka, takže tam bude takáto rovná čiara. Rovná čiara. Takže také nič nezostalo. Toto. Rovnaké vypadá, nie? No, rovnaké. Je toto, takže by tam malo byť iba takto rovná čiara. Že by toto. To je jediné také bez štvorcov, štvorka. Dobre. Keď to dáme dokopy, budú dve žlté, dve modré a tri zelené. Žlté a modré sú tak do L-ka. Toto by aj šlo. Dve žlté, dve modré. Nad žltými sú len... Tu vznikne taký trojuholník z tých zelených. Toto nie sú dve žlté. Dve žlté, dve modré, za modrými je toto, peťka vyzerá byť taká, OK. Jonka Zarku je z Francúzska. O 6, o 12, 6, 12, 18, o 6, o 12, o 18, o 24, narastá to o 6 až o 30, to bude 95. Môžeme získať nápovedy, 5 by sa zišlo a mám jednu. To nedopadlo moc. Dobre. Král Šalamún.
Na Blízkom východe by mohlo byť C-čko. Dáme hlasovanie ostatných. F-ko. Nejaká mešita tu je. F-ko. Slavná česká automobilová pretekárka Eliška Junková. To bolo prvou víťazkou v nominej súťaže Česko-Leda Superstar Aneta Langerová. Azijské pohorie najvyššie sú Himalaje. S čertým viesol žerty režisér Hinek Bočan. Klaustrofóbia, uzavretý priestor. Mám tuším vyše pol milióna rondonov. Kofeín je Tein. Juhomoravský kraj je Ačko. Český Krumlov, Juhočeský nie. Politeizmus viera vo viacero bohov. Tu môžem život iba stratiť. Kosovo na Balkáne. Román Prožený Vivek, manželka Václava Klaudia, Václava Klausa Lívia, som mu dal také rímske meno, 14 dvojnásobok, 7 trojnásobok, čo by mohlo byť stane, keď to ščítame 28, 22, to nevyzerá byť nič také. 7 14 28. Keby som ščítal cifry, to by mohlo nejako byť 5 a 3 je 8. 5 a 3 je 8 a 2 je 10. A 10 je 20. 20, 17, 8, 29, to je málo. Ščítať čísla. 22, 29, 29 plus 21 je 50 a už ideme ďalej. To je najväčšie, tam je číslo 50. Tak čo? 7, 21, 11, 11. Dokopy je 22, vynásobiť 2, 44, dokopy je 28, to nie je ono, to je vždy vyšlo niečo iné, 11, 11, čo môžem s tými číslami robiť, keby som ich odčítal 0, 0, jen tam by bola 14, 14, to je málo. Skúsime hlasovanie ostatných. 46. Prečo tam bude 46? 46. Čo má spoločné s tými číslami? Dvojnásobok 28. A to by bola 56. 46. No, neviem. 46. Prečo 46? V Kanade sa nenachádza Boston. Rošada je v šachu. Keď sa vymení král s vežom. O 6, o 12, o 18, o 24, o 30, 94. No. Složím Ačko, Bčko by mohlo byť. Ečko by muselo potom odzadu.
do ženutku vyhodím Bčko, Cčko len takým spôsobom otočiť, to sa mi nejako nevidí. Bčko, Cčko, Bčko, tak len to Cčko a E. Ohnem a E by šlo. Zas len to otočenie sa mi nejako nezdá bodať sa. Dčko, jak tam dostanem pred to Cčko, ani to sa mi nezdá. Dčko, keby som to otočil, Ečko by mohlo byť. Dčko, Ečko, no využijeme toto. Trojka. Takže A, E. Keď si to predstavím, ako to mám otočiť. Musím to dať naopak, aby bolo to Ačko týmto smerom. Potom keď to ohnem. A, E. A, E, D. Dčko z jednej strany, Ečko z druhej. De môže byť pri sebe. De. Keď to otočím. No dobre, trojka. A De. OK. 5 plus 1 je 6, 5 hráčov. Lednicko-Valdický Jihomoravský kraj. Prezident sa volí na 5 rokov. Riaditeľ školy sa volá Skinner. Koľko vtlakov sedí na strome? 1, 2, 3. Toto nie je, dúfam, že vtlak. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, čiže by. Dobre som to spočítal. Liberec, Ečko. Čo dám na miesto otáznika? No pridám tam ešte jednu macholku. Počkaj, a tu. To čo je rovnako, nie akože, ako keby sme postupne odoberali, odoberieme to, odoberieme to. Bože, žlté peťka. Čechomor, pieseň, promieny, Lenka Dosilová. Čechomor, Nový Zeland je pri Austrálii, Masaryková univerzita. Dal by som 18, ale dáme vymeniť otázku. 10 promile 1%. Toto je nosem, len musím tam urobiť aj medzeru, takže presunúť musím 3. Lebo sa dotýkajú. Dobre. Nápovedy mi pribudli. Prvý český nositeľ Nobelovej ceny Seifert alebo Hejrovský. Dovol prvá. Prvý. Dáme Seiferta. Bol to Hejrovský. Hejrovský bol pred Seifertom. Štvorka. 6 krát 2 je 12, 15, 16, mocnina, alebo
deleno 4, uvidíme. 10, 14, 16, 17, 20, 28, deleno 4. 5, 7, 10, 12, 13, 15, 5, 7, 10, 12, 13, 16, deleno 4, mi je 4. Herovský bol pred Cypher, tam post Šižiny, Bohumil Hrabal, Leonardo da Vinci, dáme Florenciu. Súčet úlov trojuholníku je 180. Tu môžem ten život získať 5 stredná úroveň. No, jednotka tu je, dvojka tu je, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A potom je tu 6, 7, 9. Chýba mi osmička. Žandárska stanica Saint-Tropez. Traja veteráni rastie nos. Najvyššia hora je Snežka. Dobre. Herovský je pomstený. Čo len neleží na Morave, Kráľovohradecký kraj. Permafrost, väčšine zamrznutá pôda, prvá umelá družica zeme. Ondřej Ládek, Sindl X. Ondřej Ládek, Sindl X. 3 strany, 4, 5, 6 strán. 1 na 5. Aká je rastlina, tá sa živí panda. Panda sa živí bambusom. Panda bambus. Atentát na Kennedyho. 63. Najmladší syn Rudolfa Hrušinského sa volá, to netuším. Ján Hrušinský. Jan Hrušinský. 6, má koľko vrcholov? 1, 2, 3, 4, 5. 6 krát 5 je 30. Tu má 1, 2, 3, 4, 5, 6. To by šlo len pri deviatke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pri deviatke 7 vrcholov. Pri 1, 2, 3, pri 5, 6, 5 vrcholov, 6, tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vrcholov, 9, som chcel, že zvýšiť to, len nepasuje to, 5, 6, pri 6 je 5 vrcholov, pri 5-ke 6. Ščítanie pasu 11, 11. No. Tu mám vrcholov koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 vrcholov. Peťka, šesť, šestka, päť. Raz je to väčšie číslo, raz je to menšie. Mala som ani ostatných. Sedmička. Proč sedmička? Sedmička. Sedmička pri koľkatých? 2, 4, 6, 8, 9, 7, 9. Že by to bolo tiež tak vymenené. Pri deviatke 7. 2, 4, 6, 7. A pri deviatke 7. Á, no môže to byť tým. Asi to bude aj tak. Sú také dvojice, čo pasujú spolu. Indický tiger, Indii, Bangladeši.
doplňte čísla. Druhá mosina, druhá mosina, druhá mosina. Z týchto je mosina 16. Alebo 25. Čo z toho? 5 na druhú, 7 na druhú. 5, 7. Aby to boli prvočíslové 5, 7, dám 25. Dobre. Rozvíjej sa poupadko, pyšná princezna. Musím pozrieť vlastne, kde sa nachádzam. Slnečnice Vincent van Gogh. Ondřej Vetchy nehral spalovačový mŕtvol. Napoleonova bitka, posledná Waterloo. Yes. Už som celkom dobre, prvé 40-ky. Ale potrebujem sa dostať do 2000-ky. Na body je to koľko? 87, ani nie veľa. Chcelo by to nejaké ovplyvnenie. Na 5 rokov je prezident. Najbližšie je Merkur. Vytvorený jazyk Esperanto. Bavorsko je v Nemecku. Hanna Zaňáková, Lucie Bíla. Európsky súd pre ľudské práva Hágu. Alebo v Štrasburku dáme Hág. Štrasburg. Poženiem to do Štrasburku. Európsky súd pre ľudské práva. Strasburg, jeden život, fuč. Tenis je typický pre Wimbledon. Najdlhšia európska rieka je Európskej únii Dunaj. Ale celkovo by som dal, že Volga je dlhšia, nie? No, typ najrychlejší cica veci je Gepard. Markomanný germánsky kmeň. Taliansko je na poloostrove a Apeninsku. Hlavné mesto Švédska, Štokholm. Vojna ruží. Lancaster York, Kurt Cobain, Nirvana. Futbalový klub Zbrojovka Brno vznikol v roku 1913, tesne pred prvou svetovou vojnou. Tak zbrojil tam Zbrojovka. Kôň je nepárnokopytník, má jedno kopyto. Čo bude na miesto otáznika? Vydeliť a vynásobiť to väčšie číslo. Vydeliť. Toto je 5. Je to tak. 500, 700. Dobrá nápoveda. Ešte asi 1500 miest. Letický prúd sa meria v ampéroch. Na vodnej hladine Vír s mekými. Zoonymum je vlastné meno živočícha. Kantaberské more by som dal v Atlantickom. Na južný pol prvýkrát Scott alebo Amundsen. Dáme nápovedu Amundsen. A južný pol Amundsen. Amundsen, južný pól. Najlepšie miesto na Zemi, Mariánska priekopa. Druhým najväčším mestom je Brno v Čechách. Česká republika slávila majstrovstvo sveta hokej prvýkrát. Vznikla roku 93. A majstrovstvo sveta sa stalo 96. 96.
šupky od ovocia a zeleniny bio. Samostatný štát Česká republika 93 a 96 boli majstri sveta. Sopka Hekla je na Islande. Berylium B. Všetky dieliky naraz, tak to nezískam v živote. Powerbanka tam bola. Prvý americký prezident Washington. Nultý poludník je cez Londýn. Denný limit 4 životy, mohol by som sa tam dostať. Takže ružové na spodu. Oranžové a také rovnomenné by som to dal. Trojfarebné toto. To vyzerá byť veľký. To ružové také, ale všetky také sú. Tak skôr podľa veľkosti. Toto. Oranžové. Že by C-čko. Dobre. Koľko je na obrázku trojuholníkom? No. Ideme tým veľký. Tento jeden veľký. Potom takto je veľký. Prvý, druhý. Aj takto je veľký. To je tretí. Ktorý som počítal? Tento. Prvý, druhý, tretí. Tu je štvrtý. Takto. Piatý. Takto. No a potom by mal byť už iba tie jednotlivé. 6. 7, 8, 9, 10. A tuším ich bolo 11. A kde ten 11? Tak ideme to ešte raz počítať. Takže veľký tento. Veľký z druhej strany. To sú 2. Potom tento, to je tretí. Potom môže byť takto štvrtý. Takto piatý. A už dvojité žiadne. 6, 7, 8, 9, 10. Ale stále si myslím, že ich bolo 11. No, neviem, kde ten 11. môže byť. Tak, jasné, že tento veľký a ten veľký, to sú 2. V tejto časti už nejaký dvojitý neurobím. Takže to sú 2. Tento 3. Potadial to 4, 5. Iný nemám už. Tento som rátal ako 6. 1, 2. Tento 3. 4, 5. Tento asi som rátal 6. A potom 7, 8, 9, 10, 11. Takže ich naozaj 11. Práve nenájdeme Spielberg, ten je v Brne. Horčík, magnézium, mag. V strede je priemer, myslím. Takže 3 a 1. A koľko treba? 3. A bol priemer 6. 3. Treba 9. 1 a 8 je 9. 3 a 9 je 12. Rozhovor medzi dvoma viacerými ľuďmi sa nazýva dialog. Trála fialky dynamitom. No, ešte 800 miest. To už nedosiahnem. Hlavné mesto štátu Arizona. Arizona Phoenix. Neviem prečo mi pasuje Phoenix. Ktoré číslo chýba? No. Súdy si tých 5 čísel nejako. 9. 9 a 8 je 17. Plus 19, 36. Druhá mocnina.
dosiahnem 69, to nejako 36, 38 a 11, je 49. Dobre. V nový život. Martinu alebo Suk? Da, Martinu. Suk, v nový život. V nový život ide starší, sranda. Tak sa zapamätám. Nový život, Jozef Suk starší. OSN, kedy vznikla? Hneď po vojni alebo až neskorší? Dáme využiť nápovedu. V 45. V 45. vznikla OSN. V 45. Klaus bol prezidentom dvakrát. 12 znamení. Nagana 98. OSN 45. vznikla. 6. miest. Dobre. Som spokojný.